Rodina výrobkov, ktoré môžu hrdo používať značku Produkt Liptova, sa opäť rozrástla. Týmto certifikátom sa môže píšiť už 13 výrobcov, ktorí ho získali pre vyše 90 svojich výrobkov. Musí to byť produkt, ktorý je originálnym liptovským, buď je tradičný, alebo vyvinutý v Liptove. A musí to byť proste produkt, ktorý aj takýmto spôsobom prostredníctvom značky Produkt Liptova, ktorý chceme podporiť v jeho predaji nielen v našom regióne, ale aj na Slovensku a v zahraničí. Najväčšie zastúpenia medzi ocenenými majú producenti potravín a remeselných výrobkov. Tento rok pribudli najmä syry, bylinné čaje z východnej, medovicový med a najnovšie dokonca nealkoholické pivo. Naša značka v podstate je jasne reprezentovaná tým, že sme NI ako Nikolás, teda Mikuláš, LI ako Liptov a O0%. Dokopy je to Nilio. Takže Produkt Liptova je v podstate krásne doplnenie našeho puzzle a verím tomu, že nielen okrem toho, že bude nám robiť radosť, my budeme robiť radosť aj ostatným ľuďom prostredníctvom tejto značky. Pre mňa a pre manžela to znamená potvrdenie kvality medu a potvrdenie toho, že tá naša práca a práca našich včiel má význam. Je to také ako ocenenie, také pohľadenie srdca, že je tu aj záujem tých ľudí, ktorí vlastne robia okolo cestovného ruchu, že to dokážu vlastne nám pomôcť propagovať, lebo my sme malé farmy. My nemáme vlastne nejaké veľké budžety na to, aby sme vlastne prezentovali tie svoje produkty. V lani získali ocenenie Produkt Liptova za prírodné bylinné čaje. Tento rok sa prihlásili so sírmi a opäť to nebolo márne. Vychádzali totiž najmä z požiadaviek zákazníkov. Oni vlastne si chcú niečo odniesť liptovské a vlastne práve tá nálepka ich na to ako keby navedie. A to je taký terčík ako aj v tom obchode, že proste toto je liptovské, toto si zoberiem domov. Je vidno, že to prostredie, v ktorom tieto produkty sa tvoria, je skutočne zdravé a asi také priaznivé pre ľudí, ktorí chcú žiť nejakým iným spôsobom. Platí to aj o mede. Kým v lani získali títo zanietení včelári certifikát za kvetový med, tento rok za medovicový, ktorý sa nepodarí vyrobiť každý rok. Aj ich skúsenosť hovorí, že milovníci tohto sladkého pokušenia idú čoraz viac po kvalite. Veľmi veľa ľudí si na to začína zvykať, že áno, med od včelára, som ochotný si na to aj priplatiť. Po novom si záujemcovia nemusia tieto výrobky kupovať len od ich tvorcov. Dostanú sa k ním totiž aj na iných miestach. Môžeme nájsť tieto produkty samozrejme v našom informačnom centre v Liptovskom Mikuláši. Budeme sa snažiť, aby sa rozširovali aj týmto spôsobom v Liptove, alebo aj v iných informačných centrách, ale hlavne v Liptove. Z tohto regiónu by tak už nikto nemal odísť s prázdnymi rukami. Naopak, návštevníci v nich budú mať záruku kvality s názvom Produkt Liptova.